Takže čaute ľudia, tu ja vám vítajte u ďalšieho videa, takže v tomto videu by som vám chcela ukázať môj minifilm. Takže poďme na to. Bože, potichu, ona ešte spí. Ona ešte spí, dobre. Ja potichu idem pozrieť, konečne náhodou nejaký neušiel. Nevadí, ja si ešte zdriemnem. Už tam budem. Už som tu. Koniky sú všetci? Áno. Ja si zaberem asi moju kobylku z malého výbehu. Ach, kobylka moja krásna. No poď, ideme. Poďme. Poslúchaj. Poďme! Nebudem to opakovať. OK, takže zoberieme si úzdečku. A dáme ti ju zatiaľ iba takto. Je. Podozadu. No a sedlo. Poď. No. Bože, krivo sa mi ti to dala. Dobre. Teraz ti urobím aj sedlo a juzdu. Jaj! Bože, furt ho krivím. Hotovo. No, idem pozrieť. Počkaj, koniček, idem pozrieť sestru, či je už teda hore. Sestra, už si hore? Sestra! Sestra! Čo? Nerob mi šoky. Sestra, poďme, ja už mám nasedlaného konia, ty tu ešte stále spíš. To čo? Áno, ja už mám nasedlaného konia. Dobre, poďme. Nevadí, tak ja sa zatiaľ ešte aspoň na teba budem pozerať, dobre? OK, ja nasadnem rýchle. Poďme. A rýchle! Ja, ja! Šikovná. Šikovná si. No, toto pre dneska stačí? Nie? Ešte môžem. Poďme. Podkli sme sa troška, to nevadí. Bože, už som ja unavená, poďme už. No, sestra, výnimočne krásne. Ďakujem. Takže toto je už fakt koniec videa. Takže ak sa vám toto video páčilo, dajte like, keď tak odber a vidíme sa na budúcom videu. Ale ešte predtým, keď sa rozlúčim, tak prepáčte, ak bolo niečo vidieť, lebo túto hore mám počítač a túto pri koňoch mám hneď kable na počítač, takže nemala som od nejak miesta. A prepáčte ešte za ten ruch, lebo je ráno a teraz ľúbia u nás doma všetci behať. Takže prepáčte. Ale toto je už fakt koniec videa. A napíšte mi nejaký koment, o čom by som mala natočiť. Takže čaute!